Já už ani nevím, jaké to je. Ale vy máte jednu z výhod, že máte, zacvičte si. Ja som na to dosť zvyknutá už. Dobrý, v pořádku, víc necvičte. Dobře, takže na plicní byla a tam teda na plicním, jo, ještě sestřička vám změří tlak teda. Jo. Ještě. Protože budu úplně. A nebo sundat. Môže byť teda takto? Jo, dobrý. Že ten přechod by tam dělal zle. Jo. Jo, tak já si posílám tady jenom na papír. 115, 92, 111, dobrý, děkuji. Děkuji. Tak a já se dívám, že paní doktorka vám dávala žádanku na kontrolní CT, jo, těch plíc, aby měla, jinak vám dělala rentgen a takové to nějaké vstupní funkční vyšetření, které bylo v pořádku. Áno, to mi povedala, že by bolo fajn. Termín CT přišel už? No, nebo? ešte nie, ale Jo. mal by prísť poštou. Jo, to je tak, ono je to vlastně ještě krátce. Tak a prednizem teda nechává 10 mg, v podstatě asi neměnila teda nic moc, že? No, to som sa chcela opýtať, že či to necháme na tých 10, alebo či skúsime tých 7,5, neviem, aké sú tie. Nedávala Ešte bych, nie? nedávala bych, ne, ještě ne, určitě ne, nesnižujte. OK. No, měla jste jakoby ten relaps vlastně někdy na jaře, to ještě kraťonce nechte a už těch 10 mg, já vím, že vy máte jakoby relativně malou váhu, ale i tak nechala bych ještě. Dobre. Žiť s nevyliečiteľnou chorobou znamená uvedomiť si a prijať fakt, že budeš do konca života znášať veci, ktoré sú pre bežných ľudí nepredstaviteľné. Mám 24 rokov. V 12 rokoch mi bola diagnostikovaná extrémne vzácna autoimunitná choroba, ktorá sa nedá liečiť. A keďže bola naozaj vzácna a Slovensko je veľmi malá krajina, tak lekári boli viac menej bezradní a nevedeli, čo so mnou. Myslím, že to bolo tesne po novom roku, už 2006, skolabovala doma. Vlastne odpadla, išla do kolien, ja som ju zachytil v kúpeľni, sa jej zreničky roztvorili, absolútne nevedela o sebe. Išlo o život, doslova. Keby možno, že bolo sa ešte, čakalo nejaký mesiac viac, tak možno, že už dneska dievča nie je medzi nami. No. Správa o tom, že Janka je chorá, nás zasiahla veľmi rýchle, čomu sme nechceli ani veriť. Povedali nám, že pôjde do Nitry do nemocnice. Dcera bola v rukách lekárov a my sme boli bezmocní. Ťažko sa mi hľadá slova na to, lebo toto fakt neprajem nikomu, ani najhoršiemu nepriateľovi, aby niečo takéto zažil. Lebo bolo nám vysvetlené teda, že aké nebezpečenstvá sú okolo tejto choroby, teda jak je to zákerné, neexistoval žiadny účinný liek, ktorý by to dokázal proste vyliečiť. My sme museli samozrejme nejaký súhlas s tou liečbou, lebo to bol experiment vlastne. Liečba bola veľmi dlhá, veľmi náročná. Ten prvý rok v podstate bol najťažší asi, pretože Janka mala obrovské problémy, ona nevedela vlastne sama existovať. Takže manželka musela nechať robotu. Bola veľmi slabá na silných liekoch a zobrali sme rybárskú stoličku, prešla 5 krokov, 10 krokov, sadla si, odýchla, ale potrebovala načerpať aj ona energiu, aj my, vyvetrať si trošku hlavu. Mala spolužiačku, ktorá jej nosila úlohy, keďže
1 rok sa učila doma sama. Rozprávala jej príhody zo školy, ako sa mali. A ešte si spomínam, že pred Vianocami jej poslali deti listy, kde každý jej napísal aspoň nejakú jednu vetu a dostala takto nejakých 25 pozdravov zo školy. Po tom roku už bolo také nejaké zlepšenie a už sme videli aj nejaké výsledky, teda že sa to zastavilo vlastne. A ja sa pamätám, keď som videl prvý záznam z ultrazvuku, čo je robila nefrologička v Nitre, a videl som tie obličky, keďže ja tiež robím ultrazvuk, ale ako priemyselne, ale vyznám sa v tom, viem posúdiť, teda viem, keď vidím ten obraz, tak viem posúdiť, že čo tam je. A keď som videl tie obličky, ako vyzerali, že to boli len také ako keby chumáče vaty. Ježiši Kriste. A ona, doktorka, zbadala, ako som sa ja zatváril, takže jej doplo, že asi, že vidím teda. Tá sme len pozreli na seba, pokrútila hlavou a to sme vedeli, že je zle, že je veľmi, veľmi zle. Fú. Potom oni už boli, manželka aj s dcerou boli vonku z čakárne a povedala mi doktorka, že pán Matúš, že 3 mesiace a že tie obličky, že odídu úplne. No. A hovorím, reku, a čo potom? Že jedine transplantovať, alebo ja neviem. Že dá sa, áno, ale toto ochorenie je v tom zákerné, že jednoducho napadne aj ten transplantovaný orgán a zničí ho takisto. S Jakou sme boli spolu už takmer 5 rokov, keď sme išli na Erasmus do Švédska. Samozrejme vedel som, že má nejakú chorobu, ale doktorka jej povedala, že je v poriadku. A do 3 mesiacov skončila v nemocnici v Štokholme. Nakoniec vyšlo najavo v tom Švédsku, že ja mám trošku inú chorobu, takže sa trošku pomýlili na tom Slovensku, čo som bola liečená už 12 rokov na niečo iné. Ale našťastie to nebola taká tragédia, lebo v začiatočných štádiách sa to lieči rovnako. Tak v nemocnici to bolo ťažké, lebo každý deň robili vyšetrenia a každý deň prišli s nejakými novými výsledkami a nejakými novými podozreniami, takže každý deň som dostával taký polovičný infarkt, že čo ešte je. Bál som sa o ňu, cítil som sa za ňou aj zodpovedný a nevedel som, čo robiť, či zás ísť do nemocnice na pohotovosť, či kúpovať letenku domov, alebo čo. Ako, fakt som nevedel. Dostala som môj už druhý relaps, čo u mňa znamená zlyhanie obličiek, krv na plúcach, nefunkčný žalúdok a žlčník, neznesiteľne plný nos a strata čuchu a zápal očí, tak v skratke. Moja choroba sa volá Wegenerová granulomatóza. Je to zápal v krvi, to znamená, že je to v celom tele a tento zápal koluje. Zapália sa špecifické typy imunitných buniek, ktoré za normálnych okolností chránia organizmus a v mojom prípade napadajú životne dôležité orgány. Toto sa môže počas života opakovať niekoľkokrát. Zápal vzniká z rôznych príčin, nie je presne známe z akých, ale keďže ide o autoimunitné ochorenie, vždycky to má niečo dočinenia s imunitou. Keď sa imunita extrémne podráždi,
tak môže začať vznikať tento zápal. Môže to byť napríklad z vírusu, z baktérie, alebo kľudne aj z horšieho prechladnutia. Neexistuje na to liek. Proste, keď to raz dostaneš, tak to máš to celý život. Máš smolu. Cítiš hroznú vyčerpanosť, strácaš chuť do jedla. Napríklad vo Švédsku som nejedla jeden celý týždeň a schudla som na 43 kg. To je aj pri mojom nízkom vzraste 10-kilová podváha. Ďalej ťa začnú bolieť kĺby a táto bolesť kĺbov koluje. To znamená, že každý deň ťa bolia iné kĺby. Mňa najskôr začali bolieť prsty na rukách, potom napríklad lakeť, rameno alebo aj v kostiach. Napríklad lopatky ma strašne boleli, potom bedrový kĺb. Toto je bolesť, ktorá je obrovská. Ten kĺb, ktorý je zasiahnutý, ty nevieš pohnúť, ty sa nevieš hýbať. Ak už si v štádiu, kedy ťa boli viacero tých kĺbov, tak jednoducho ťa musia nosiť. Môže to viesť k permanentnému poškodeniu kĺbov, ale skôr tá liečba, ktorú dostávam, odčerpáva z tela vápnik, takže dokopy to môže viesť k poškodeniu kĺbov. Dá sa to liečiť aj na reumatológii. Napríklad ja mám trvalo poškodené práve rameno, mám artrózu. Wegenerová granulomatóza súvisí aj s poškodením plúc a horných dýchacích ciest, takže ďalším z príznakov je, že máš plný nos. Toto som predtým nevedela. Keď som si myslela, že mám tú inú chorobu, tamto poškodenie dýchacích ciest nebolo identifikované a preto ja som mala dlhodobo problémy s dýchaním a s obchatým nosom a nevedela som prečo. Aha. Alebo ak by to bolo niečo teoretické, čo nemám úplne doma, tak by som to v podstate mohla ostať nejakých 15 minút a niečo odfotiť aspoň. Teraz mám všetkých lekárov v Česku, lebo som tu za prvé zamestnaná a za druhé aj moja doktorka doma v Leviciach mi povedala, že by bolo pre mňa lepšie nájsť si doktora v nejakom väčšom meste, ideálne s univerzitnou nemocnicou, pretože ak by sa mi niečo stalo, tak oni tam nevedia, čo majú so mnou robiť. Oni nevedia, ako ma liečiť. To mi povedala pani doktorka. Vo svete, aspoň čo sme mali informácie, je toto ochorenie veľmi zriedkavé. To je možno, že 1 zo 100 000, možno, že ešte menej. U nás, čo som sa dozvedel, u nás na Slovensku boli evidovaní v tej dobe 3 pacienti s takýmto niečím, z toho jeden už bohužiaľ zomrel, 25-ročný. Takže vyhliadky boli dosť biedné. Stále sme hovorili, Janka, neboj sa, vyliečiš sa z toho. Pre nás ako pre rodičov, čo k tomu povedať, Človek si uvedomí vlastne až takéto niečo, keď ho postihne, že čo je v živote dôležité, aké sú priority, že vlastne to zdravie vlastných detí, to je to absolútne, čo si môžeme asi všetci prijať a chcieť. Všetko ostatné je pominuteľné, nepotrebné a nedôležité. Boli časy aj ťažké, boli aj dobré, keď teda zdravotný stav bol úplne dobrý, všetko v poriadku, potom prišli nejaké relapsy, že sa to vrátilo.
nejakej takej slabšej alebo nie tak agresívnej forme, že sa z toho teda rýchlo dostala. Ale skrátka vedeli sme už, čo nás čaká, ako proti tomu bojovať, čo proti tomu podniknúť. No, teraz je situácia taká, že myslím si, že je už na tom celkom dobre. Má 24 rokov, bude končiť školu pomaly. Veľkú úlohu hrá psychika, pretože aj keď mala nejaké problémy neskôr v škole alebo doma, že ju niečo vnútri trápilo, väčšinou sa jej zdravotné výsledky zhoršili. Už ona sama cíti, kedy to nie je dobré, že už má bolesti, už ona pozná príznaky. Ja už som skúsená v kolabovaní a v chodení do nemocnice a to je moje jediné šťastie v tom nešťastí, že už na 100% dokážem rozoznať príznaky, takže im viem zabrániť. Ako som aj hovorila, vďaka tomu, že už mi identifikovali tú Wegenerovú granulomatózu, viem presné príznaky. Tie príznaky sa trochu líšia a je ich viac. Keď už mám podozrenie, že sa mi znova tvorí v tele tento zápal, tak sa mu viem vyhnúť. Musím vyhľadať okamžite doktora, musím objasniť situáciu a napríklad zvýšiť dávky liekov. Na to, aká je táto choroba vzácna, je u mňa ešte plus vzácne to, že som ju dostala v tak mladom veku. Toto dostávajú ľudia tak najskôr po 30-ke, ale väčšinou tak okolo 60-ky. To je nezvyčajné, že niekto to dostane v 12 rokoch. Napriek tomu, že som ešte mladá, nie je vylúčené, aby som v živote mala deti. Napríklad momentálne to vylúčené je, pretože som na silnej liečbe a toto bude trvať ešte veľa rokov, dokým sa to stabilizuje. Teraz chodím na infúzie každého pol roka a v závislosti od výsledkov bude možné túto dobu predĺžiť na rok, neskôr na 2 roky a tak ďalej. Ale keďže tie intervaly medzi tými infúziami sú dlhé, tak bude trvať minimálne 5 rokov, dokým ja vôbec budem môcť uvažovať nad tým, že by som chcela rodinu. Zároveň to znamená, že už teraz si musím dávať na seba 100% pozor a príkladne sa o seba starať, aby naozaj od tých niekoľko rokov bolo možné tú liečbu stopnúť. Je dôležité, aby som pracovala sama na sebe, aby sa moje telo rýchlejšie regenerovalo. To znamená, že potrebujem nejaký pohyb, aby bolo silnejšie. Potrebujem sa aj príkladne stravovať. Napríklad som zistila, že aj potraviny, ktoré bežný človek normálne strávi, môžu byť pre mňa škodlivé, pretože každá potravina obsahuje určité minerály a látky, ktoré iným spôsobom ovplyvňujú imunitný systém. A ja si musím dávať pozor na to, aby sa ten môj imunitný systém nedráždil. Aj my ako rodičia sme sa snažili ju psychicky podporovať. Snažili sme sa, aby mala plnohodnotný život. Aby tú svoju chorobu nevnímala ako nejaký handicap, proste zaradiť sa medzi ostatných ľudí, nebyť iná, má svoje kontroly, vyšetrenia, ale je to jedno mladé, úžasné dievča, ktoré sa zapojilo krásne do života, má svoje sny, ambície. A pokiaľ má tú podporu od nás všetkých, tak je dobre. Život je asi taký a život je boj. A ono možno, že aj to malé dieťa, vlastne 12-ročné, že si to dokáže nejak uvedomiť a možno, že aj vidí, ako sa tí rodičia trápia. Jednoducho
dokáže zabojovať proste. Ide o to, že nevzdať ten boj proste. Život máme len jeden a musíme si ho vážiť, lebo nie je na tomto svete nič cennejšie, fakt. Vyrovnať sa s touto chorobou znamená vyrovnať sa s tým, že mi niečo bude celý život. Že do konca života bude riziko, že sa to môže zopakovať a niečo sa mi môže stať. Je pre mňa úplne bežné, že niekedy aj behom 1 mesiaca navštívim nefrológa, ušno-nosno-krčného, plúcneho, očného a aj denzitometriu, čo je meranie hustoty kosti. Takisto na odbery krvi chodím každý mesiac a keď sa dostanem do nemocnice, tak aj 3-krát do dňa. Bežne mi berú 3 až 6 skúmaviek krvi. Odbery mi vôbec nevadia, ale niekedy mám stiahnuté žily a musia ich napichnúť viacero, pretože keď sa tie žily stiahnu, tak krv netečie. Niektoré sestričky si myslia, že ma nejako ušetria bolesti, keď sa mi budú v jednej žile vrtať 2 minúty, ale je to práve naopak, dosť to bolí a bola by som radšej, keby mi proste napichnú druhú žilu. Ale je to jedno, zvykla som si na to. Ale rypa do vás nebudu, to vám říkám na rovinu, jenom tady zkouším. Ja si myslím, že človek si dokáže na všetko zvyknúť, aj keď je to nepríjemné. Dlhé roky som prežívala obrovskú frustráciu z toho, že mi non-stop niečo bolo. Lieky liečili jednu vec, ale poškodzovali milión ďalších. Liečba, ktorú dostávam, sa využíva aj v chemoterapii a veľa vecí v tele poškodzuje. Keď nemám problém s obličkami, tak napríklad so žalúdkom, alebo mám bolesti zubov, hlavy, mám upchatý nos. Skrátka, vždycky niečo. Nedá sa len sedieť v kúte a plakať. Treba sa s tým zmieriť a naučiť sa s tým žiť. Ja som si to dlho neuvedomovala, ale ja mám v podstate šťastie, lebo väčšina tých, ktorí prežijú túto chorobu, tak ako som prežila ja, sa po zvyšok života trápia napríklad s dialýzou alebo potrebujú transplantáciu obličiek. Ja som to prežila už 3-krát. A žijem ďalej. Akokoľvek by som sa tomu chcela brániť, je to zbytočné, lebo tú chorobu mám a budem ju mať navždy. Každá skúsenosť, či už dobrá alebo zlá, nás nejakým smerom posunie a mňa posunulo aj toto. Aj všetky tie traumatizujúce udalosti, cez ktoré som prešla, ma určitým spôsobom niekam posunuli a niečomu ma naučili. U mňa to síce trvalo veľa rokov, ale lepšie neskoro ako nikdy. A keď už raz človek príjme ten fakt, že takúto chorobu má, tak môže odhodiť to tzv. Bremeno výčitiek voči celému svetu, pretože pochopí, že každý niečo má. Každý sa s niečím trápi. A ja mám toto.